Ahojte, už som ja, Tara. Chcem vás pozdraviť, to za A, a za B vás chcem pozvať. Už teraz v diári si zaškrtnite 3.10. klub Enjoy v Žiline. A viete, že zo Žiliny je môj otec? A ináč v Enjoy som ešte nehrala, takže sa teším. Majte sa krásne. Tara.